No musím povedať, že ešte ani po roku ma tá práca neprestala baviť. Či ju robím dobre, či zle, to sa ešte len ukáže, ale robím všetko preto, aby som naplnila úlohy alebo ciele, ktoré som si dala, ktoré som slúbila občanom. Myslím si, že tak ako som slúbila, že za nimi prídem, snažím sa s nimi veľmi intenzívne komunikovať, snažím sa oživiť život v meste spolu s viceprimátorom, ktorý naozaj v tejto veci je enormne angažovaný. Snažím sa zabezpečiť väčšiu čistotu v uliciach mesta, zapájaním čo najviac nezamestnaných do tohto procesu. Naštartovali sme mnohé projekty, s ktorými sa chceme uchádzať o európske fondy. Za ten rok sa toho veľa stihnúť nedá, už som pochopila, že beží čas veľmi rýchlo, ale pracujeme veľa hodín denne a snažíme sa naplňať tieto vízie, ktoré sme si dali. Vy ste boli dlho poslankyňa. Bolo niečo, čo vás po príchode na tento post prekvapilo v porovnaní s tou poslaneckou prácou? No predovšetkým je to možno obsah alebo hĺbka vedomostí, ktoré človek potrebuje k tomu tej práci mať. Ako poslanec rámcovo ovláda všetky oblasti správy verejného života, ale ako primátor už ide do hĺbky, podpisuje každú zmluvu, musí si naštudovať každú jednu problematiku, preto je to časovo veľmi náročné a je potrebné veľa konzultácií aj odborných s pracovníkmi mestského úradu, ale úsudok a tú konečnú víziu si musím urobiť sama. Vy ste mali v jednom priorit predovšetkým bezpečnosť mesta. V jednom rozhovore ste povedali, že by ste chceli viac bezpečnosti, menej papúč. Zatiaľ to vyzerá, že tých papúč je viac. Áno, to je pravda. My sme od júla, kedy nastúpil nový náčelník mestskej polície, sa veľmi venovali prevencii ako takej. A snažili sme sa upozorňovať vodičov na nesprávne parkovanie v meste. Snažíme sa na sídlisku Západ naštartovať nejaký projekt riešenia statickej dopravy, parkovania a prišli sme k názoru, že počas dňa na sídlisku je dostatočné množstvo voľných parkovacích plôch a nezdá sa nám správne, aby práve cez deň ľudia parkovali na trávnikoch a na chodníkoch len preto, že sú zvyknutí a že už takto nejakým spôsobom postupujú 15 rokov. My chceme ľudí naštartovať, aby ináč mysleli, aby sa zamýšľali nad tým, čo robia. Nechceme za každú cenu peniaze do mestskej pokladnice, ale chceme naštartovať myslenie ľudí správnym smerom. Je nám jasné, že osadzovanie papúč nám nepomôže k riešeniu parkovania. Takže hľadáme ďalšie možnosti a spôsoby riešenia parkovania. Tento prístup polície je len čisto preventívny a priniesol v priebehu mesiaca veľmi dobré výsledky. Osadzanie papúč je takmer na bode mrazu a teším sa z toho, že to občania a zvolenčania pochopili. Je to samozrejme len prvá fáza. Čo ďalej, aké kroky budú postupovať v prípade parkovania? No zatiaľ sa venujeme čisto sídlisku Západ, kde prichádzame a pristupujeme k druhej fáze, kedy chceme požiadať obyvateľov sídliska, aby si zaevidovali vozidlá ako vozidlá, ktoré by mali parkovať na sídlisku. Na základe toho zistíme, na ktorých uliciach máme najväčší pretlak, to znamená viac aut ako parkovacích miest a v ktorých lokalitách sídliska budeme sa musieť venovať práve riešeniu statickej dopravy, či už rozširovaním parkovacích miest, alebo budovaním parkovacieho domu, alebo iným spôsobom. Rozhodne si nemyslím, tak ako je to mnohokrát prezentované v médiách, že riešenie statickej dopravy spôsobí spoplatnenie parkovania en bloc. Čiže čím vyššie poplatky, tým menej zaparkovaných aut. Ja to osobne nepovažujem za riešenie. S dopravou samozrejme súvisí je cyklodoprava. Aké kroky čakajú Zvolen, aby sa mohlo stať mestom, ktoré teda rozvíja cyklodopravu? V tejto oblasti asi som zažila najväčšie sklamanie, lebo som slúbila vybudovať cyklotrasu z mesta na sídlisko Sekier, ktoré je z hľadiska dopravy úplne odrezané od centra mesta, je veľmi ťažký prístup.
zo sídliska vzhľadom na frekventovanú cestu smerom na Lučenec pre nich do mesta. Zhodou okolností chceli sme sa uchádzať o peniaze z európskych fondov na vybudovanie tejto cyklotrasy, avšak táto cyklotrasa má ísť po hrádzi rieky Slatina, kedy teda tuto máme takto naprojektovanú a práve rovnako aj povodie alebo správca povodia rieky Slatina sa mieni v tom istom čase uchádzať o peniaze z európskych fondov na protipovodňové opatrenia na tejto rieke. To znamená, že v prípade, že oni budú úspešní, nám tento projekt trošku zaspí, ale pri vybudovaní protipovodňových hrádzi vlastne dojde aj k vybudovania chodníkov, ciest, ktorými vlastne vieme spojiť toto sídlisko. Čiže trochu sa bojím toho, že tento sľub sa mi nepodarí splniť práve preto, že sme dvaja kohúti na jednom smetisku. Samozrejme veľa rezonovala aj téma Borovej hory. Je to pre Zvolčanov taká srdcová záležitosť. V akom štádiu teraz riešenie tohto problému? Keď som hovorila o získaní Borovej hory do majetku mesta, tak vtedy sa mi zdala tá cesta veľmi jednoduchá. Predpokladala som väčšiu súčinnosť súčasného správcu Banskobystrického samosprávneho kraja. V zásade sme ostali na prípravu dokumentov sami. To znamená, že je potrebné pripraviť geometrické plány, pripraviť oddelenie, vykreslenie tých pozemkov, ktoré chceme zameniť za Borovú horu a takýto materiál už podrobne spracovaný musíme predložiť na schválenie do zastupiteľstva aj vo zvolenie aj Banskobystrického samosprávneho kraja. Keďže sme na to ostali sami, ale poslanci nám schválili peniaze na prípravu týchto dokumentov, tak v tom pokračujeme. Samozrejme, keby sme to robili dva úrady, máme to rýchlejšie, tak to nám to trvá trošku dlhšie, ale stále verím v úspech tejto misie. Asi najpálčivejšia téma, ktorej sa nemožno vyhnúť, ľudí naozaj trápi, je teda problematická plaváreň, alebo teda chýbajúca plaváreň. Vieme, že kroky k smerovaniu práve realizácii nejakého projektu boli, ale v tejto chvíli to zastalo. Čo nás čaká v najbližšom období? Tak zastalo to, ak sledujete celý prípad, v podstate my sme navrhli vypísať verejné obstarávanie so zadefinovaním nejakých rámcových parametrov novej plavárne. Boli veľmi, veľmi široko koncipované tie parametre len preto, aby sme umožnili prihlásiť sa do verejného obstarávania aj súkromným investorom, ktorí by povedzme postavili tú plaváreň na vlastné náklady a nejakým spôsobom by mesto sa potom podielalo a prispievalo na prevádzku. Dúfam, že takíto investori budú sa uchádzať o výstavbu novej plavárne, aj keď všetci vieme, že plaváreň je stratovou záležitosťou a nie je to z hľadiska podnikateľských aktivít žiadny biznis výborný. Musí byť keď tak spojený nejak s nejakými inými podnikateľskými aktivitami. Práve preto by som privítala spoluúčasť ale podnikateľského sektora, lebo pre mesto je to enormná záťaž. Teraz vlastne je také trošku vákuum vzhľadom na to, že poslanci navrhli zriadiť poslancov a z odborníkov osobitnú komisiu, ktorá by sa zaoberala ich návrhmi riešenia plavárne. Na základe výstupov tejto komisie by sme si mali sadnúť a konfrontovať možno náš postoj ako môj mesta a s názorom poslancov. Vieme o tom, že je tu silný tlak plaveckých klubov stavať 50-metrový bazén. Všetci by sme ho asi chceli. Myslím si, že keby sme na to mali peniaze a najmä na jeho prevádzku, lebo tá investícia nie je až taká zaťažujúca, ako to vyfinancovať prevádzku tej plavárne ďalších 20 alebo 30 rokov, tak je to problém. Je to problém, kedy sa veľmi snažíme konfrontovať rácio možno s takouto emocionálnou stránkou. Vďaka tomuto problému, ktorý tu
existuje už nejakých 12 rokov, doteraz vlastne plaváreň nebola riešená. Ja sa tak ľahko nemienim vzdať tohto zámeru tú plaváreň začať stavať a postaviť ju, lebo si myslím, že čakania bolo dosť a že sme povinní sa postarať o, ja neviem, vyžitie sa občanov na lepšej úrovni, ako je súčasná plaváreň. Naozaj ten jej technický stav už je dnes tak vážny, že nevieme dňa, kedy dojde ešte k väčším škodám a bojím sa toho, že môže dojsť aj k ohrozeniu života. Sice robíme všetko preto, aby sme ju spojaznili, ale nevieme, či bude slúžiť deň, 2, mesiac alebo rok. Toto nevie nikto už odhadnúť. Problematickou vecou vo Zvolene, teda jednou z tých, ktorú možno nám ostala aj po tom predchádzajúcom období, je aj teda spolupráca s VAU Invest a projekt teda aj Zvolenskej Európy a